biće zaposlani u Unity Zle, ovo, kako smo trekali sa vremenima. Svi smo zaposlani se i Turin Gala, Jela, Šanci, Kurekne, i cijeli bi prišli na svoje vremenje, a na drugu stranu kad se veli prišli na njema koja bi dobro i bila nekrenica ako smo imali njeze. Predstavljamo što smo predstavljali inak, veľmi nás to mrzí, ale musíme dať hlavy hore a ísť do ďalšieho zápasu, keď začím treba vyhrať. Celkovo derby, výborná atmosféra, 4 góly, ale zatiaľ vám to nejde, nielen v tomto derby, ale celkovo v tých zápasoch. Nepovedal by som, že nám to nejde, trošku nám vyhrazne koncovka, sme málo efektívni, myslím si, že keby sme dneska boli viac efektívni, tak ten zápas skončí úplne inak, takže treba dať len hlavy hore a pozerať sa dobre, to musí pozitívne. Nám to veľmi mrzí, pretože si myslím, že sme neboli lepší tým dneska. A určite sme tu nezaslúžili prehrať, takže ja sa to nemám ísť. Šance tam sú, viete si ich vytvoriť, ale stále to, dá sa povedať, nejde. Ono síce tam bolo, ale stále je to málo. Je to málo, ja si myslím, že tento zápas sme si vytvorili viac než do šancí, na to, že to bolo derby. Bohužiaľ, my sme ich nepremenili. Ako keby dáme mi prvý gol, tak je to úplne inak. Super nám dal jeden gol, potom druhý. Myslím si, že sme stále bojovali. A ešte sme tam mali aj potom strašne veľa šancí. No dneska proste sme nejeli. No je to tak, nedali, keď sme mohli. Keby dáme 120 minút, tak druhý gol to nedáme. Musíme sa sústrediť na to aj v tréningu a proste zlepšiť. Keď sa pozrieme ale